14 km vzdialené. Jej oficiálny názov je Švajčiarska republika. Úradným jazykom je nemčina, francúzština, taliančina a rätoromančina. Štátnym zriadením je Spolková republika. Menou je švajčiarsky frank. Švajčiarsko je neutrálnym štátom. Ako si môžete všimnúť, tu na stene nám visí politická mapa. Švajčiarsko susedí s Talianskom, Francúzskom, Nemeckom, Rakúskom a hore s Luxemburskom. Švajčiarsko je veľmi turisticky atraktívnou krajinou. Je to krajina alpských pasienok, alpských vrcholov, čistých jazier a starobylých miest, ktorých história siaha až do stredoveku. Najväčšou pýchou Švajčiarska sú Alpy, ktoré sa tiahnu po Švajčiarsku oblúkom dlhým 1200 km. Najvyšším vrchom Švajčiarska je Monte Rosa s nadmorskou výškou 4633 metrov nad morom. No však najznámejšou horou švajčiarskych Alp je Matterhorn s nadmorskou výškou 4478 metrov nad morom. Táto hora patrí k jednej z najznámejších na svete. Tu si môžete všimnúť našu švajčiarsku gardu. V roku 1506 Julius II začal používať švajčiarsku gardu na svoju ochranu. Táto garda stráži každého pápeža až do súčasnosti. Jej vznik súvisí s obdobím renesancie. 22. január 1506, čiže to bolo pred viac ako 500 rokmi, prišlo 120 mužov pod vedením kapitána Gašpara von Silanen do Vatikánu. Tento deň sa pokladá za vznik pápežskej švajčiarskej gardy. Úlohou gardy je strážiť pápeža a jeho rezidenciu. Švajčiarska garda oblieka uniformy vo farbách rodu Medičiovcov. Ide o farby modrú, žltú a červenú a pokračuje v mnohostoročnej službe ochrany osoby pápeža pri verejných slávnostiach, stráži apoštolský palác a vonkajšie brány Vatikánu. Garda sa skladá zo 4 dôstojníkov, 23 podôstojníkov, 2 bubeníkov a 70 strážov skautov Švajčiarskej konfederácie. Bern je hlavné mesto Švajčiarska už od roku 1911. Jeho názov a aj erb, ako si môžete všimnúť na stene, je odvodený od medvede na Frederikovom erbe a takisto aj od medvedej jamy, ktorá je mesto od 16. storočia a stala sa turistickou atrakciou. V meste je zaujímavé aj múzeum Alberta Einsteina. Práve v tomto dome už od roku 1905 formuloval teóriu relativity. Známymi osobnostiami Švajčiarska sú Albert Einstein a Emil Durkheim. Som Albert Einstein. Narodil som sa 14. marca 1879 a zomrel som 18. apríla 1955. V roku 2010 som stal z mŕtvych, aby som sa vám predstavil. Bol som židovsko-nemecko-švajčiarsko-americký teoretický fyzik a som považovaný za najvýznamnejšieho vedca 20. storočia. V roku 1921 mi bola udelená Nobelová cena za fyziku. Moje meno sa stalo synonymom inteligencie a géniov. Som Henry Dunant a bol som švajčiarsky spisovateľ a spoluzakladateľ Medzinárodného červeného kríža a nositeľ Nobelovej ceny za mier z roku 1901. 25. júna 1859 som bol svedkom krvavej bitky pri Solferine a na základe svojich dojmov som v roku 1862 napísal knihu Spomienky na Solferino. 17. februára 1863 sa v Ženeve konala konferencia, na ktorej sa zúčastnilo 16 európskych krajín. Na konferencii bol založený Medzinárodný výbor Červeného kríža, čo je považované za počiatok celosvetového hnutia Červeného kríža. A teraz niečo k švajčiarskej kuchyni. Mnohí vravia, že švajčiarske jedlá boli prevzaté z talianskej, francúzskej či nemeckej kuchyne. Nie je však tomu tak, hoci Švajčiari sa priznávajú, že boli nimi ovplyvnení. A teraz niečo k švajčiarskym syrom. Švajčiarske syry majú aspoň takú dlhú tradíciu a vysokú kvalitu ako syry francúzske. Už veľa storočí pred prelomom letopočtov vyrábali keľtskí predkovia Švajčiarov syr v nádobách zavesených nad ohniskom. V pároch miešali a rezali borovicovými konármi. Výsledný produkt mal dlhú trvácnosť a jeho tvrdá kôra bola odolná voči vonkajším vplyvom počasia. Švajčiarsko nie je len krajinou syrov, chodiniek a vynikajúcej čokolády. Nájdeme tu okrem prírodných krás a mnoho kultúrnych zaujímavostí. Nachádzajú sa tu rôzne historické katedrály či múzea, ale aj najväčšie fyzikálne laboratórium CERN. V tomto laboratórium pracuje vyše 7000 vedcov a nachádza sa v Ženeve. Boli tu aj uskutočnené známe Wernerové objavy.
Pre turistov sa pravidelne konajú výstavy, no ak chcete vidieť niečo viac, treba si výstavu dopredu zajednať. Teraz ďalšie zaujímavosti. Je to krajina s modernou dopravou, lyžiarskými strediskami, autosalónmi, bankami a ďalšími zaujímavostiami. Najväčší tunel, ktorý sa v Švajčiarsku nachádza, meria 16,32 km. Mesto, ktoré má najväčší počet obyvateľov, je Zurich, má ich 835 000. Rýn patrí medzi najdlhšie rieky Európy. Alpy sú najväčšie a najdlhšie pohorie. V roku 1988 Céline Dion naspievala pieseň Ne partez par sans moi, s ktorou vyhrala Eurovíziu. Ako si môžete všimnúť, sú švajčiarske cukrovinky priamo zo Švajčiarska. Po mojej pravici sa nachádzajú koláčky, ktoré sú ručne vyrobené podľa švajčiarskeho receptu. Publikáciou Švajčiarska je ako ženevské, tak aj bodamské jazero, ktoré si môžete neskôr prezrieť. Na tabule je napísané Vítajte vo Švajčiarsku. Je to v úradných jazykoch, v nemčine, vo francúzštine a v taliančine. Zaujímavosti a všeobecne je popísané o Švajčiarsku napísané na nástenke, ktoré si môžete neskôr prečítať. Ďakujem vám za pozornosť, ktorú ste nám prejavili.